Takže čo ľudia, zdravím u tohto videa, kde si zahráme FC Mobile tu s Mabaxom. Čus. A môj tým vyzerá takto, dáme si iba nejaký priateľák. Takže Barcola, Lewandowski, Joao Felix, Bellingham, Raspadori, Koke, Simon, Cafu, Juan Garcia, Bailey a Chouameni. Dobre, to je jedno. Mabax, ako vyzerá tvoj tým? Akože jeho tým je úplne slabý jeho úplne tým, takže môj tým je Barcola na ľavom krydle 104 rating, potom vám predstavujem Furuhashi 107 rating, Ndoye 103 rating, Riquelme 105 rating, Pirlo 105 rating, Carrizo Kriedic 101 rating, Grimaldo 107 rating, Merlin 102 rating, Vidic 105, Cafu 105 a Juan Garcia 94. OK, inak ľudia, kto by nevedel, kto je to Kriedic, Kriedic je najväčšia legenda. Prosím pekne, ukážeme si. Ľudia, keby ste to vedeli, kámo. Ukážeme si v zápase, tak my sa poďme rozhodnúť na priateľský zápas proti sebe. Takže ľudia, toto sú naše dresy, obidvaja máme hrať Barcelona, my goat. Takže tak no, Mabax, čo je tvoj najobľúbenejší tým, kto teda? Barcelona, vám ukážem kamo Kriedic je taký bielovlasý a má nafarbené vlasy jak z kredu, takže preto je Kriedic. Áno, tak. A tak mám lepší midfield, mám lepší defense, mám lepší, kamo, musím všetko vyhrať. Musím toto vyhrať, kamo. Ľudia mi nehovorte, že prehrám tak brutálne veľa. Toto je môj tým. Už ste ho videli a toto je Mabaxov týmec. Barcola, ježiš, inak ten Carizio, či jak sa volá, je ten Kriedic. Kamo, tie biele vlasy tam strašne. A celkom maličký, takže si ho všimnete. A má biele vlasy, takže. Dobre. Čo to robíš, kamo? Čo to varíš? Tie biele vlasy, kamo, si všimnete, tu bolo veľa môjho Joao Felixa. Tu je Kriedic, kamo Kriedic? To je on, nie. Kam letíš? Nie. Barcola? Nie. Prosím. Juan Garcia, verím v tebe. Vystrel, finish. Dobre, Juan Garcia, nie. Ndoye. Dobre, blokovaná. Je tam blokovaná strela. Máme roh, kamo. Ajajaj, ty si nebezpečný, aha. To kde šlo? To išlo na môjho Raspadori. Aha, no Raspadori, utekaj, výstrel, Raspadori, tvoj Juan Garcia to literálne mohol mať. Si myslím, že tvoj Juan Garcia to mohol mať. Reálne pozri na mňa. To som vystrelil, že na neho. Ale skoro to mám. Ale skoro to mám. A ináč ľudia, keby ste sa pýtali, čomu som už možno aj 2 týždne nevidel video, tak je to preto, lebo začala škola za prvé a za druhé mám trošku narazený palec a keď sa snažím držať ovládač. Troška? Čo? Troška narazený palec a keď držím ovládač, tak ma nemôžem ani vystreliť ani náhľad nič, kamo. Má to veľmi bolí, takže... Blood ho má v sádre, že troška? A tu ti dávam center, aha. To ťa šlo, kamo? Wow. Mám troška v sádre, takže asi tak. Kamo, ale možno o pár dní už vyjde video pokračovanie z Manchester United prestavba, takže dúfam, že už to skončí konečne, že už... Mabax veľmi rád kokta, takže takto. A ľudia, keby ste sa pýtali, že prečo na mojom kanáli nevychádzajú tak často videá, tak je to kvôli tomu, že tiež znova začala škola. Budem si kúpovať počítač, ja som dal golf z offside, najkrajšejší gol, kamo, literally. A tak no, a nezabudnite nám dať like, odber na môj kanál, na Mabaxov kanál a na Duo FK, takzvané, kam ja som dal najkrajší gol života, ale to je z offsideu. Bol úplne hnusný, kamo, akože nesmí. Ty buď ticho, kamo, ty si v živote najkrajší gol, tak drž hubu. Ja som to úplne vinkel, keby ste to videli ľudia minulý zápas. Paf? Puf? Minulý zápas som videl 4-0 a potom 2-0. Lewandowski? Pif? Ja som nevedel dať gól, ale Joao Felix sa to nakoniec dal, kámo. Ja už som čakal, že nebude gól, kámo. Ja som myslel, že to prestrelím ešte s mojím šťastím. Kámo, pozrite, tyčka. Gól. Kámo, mama, vieš, čo je môj svet, ne?
Aha. Ľudia, vy tomu možno nechápete, ale môj svet je taký, že ja vždycky dávam buď brvná, alebo tyčky reálne, alebo vôbec netrafím bránu. Mabax vám to môže potvrdiť, my sme hrali strašne veľa zápasov včera. Asi 5 hodín sme hrali tú FIFU. Ale kamo, a ja som vždy dával, a reálne, že tyčky, brvná, alebo som to prekopával, kámo. To pozeral som spisku novú vec proti Slovánu, tak tam boli tiež veľa tyčiek a veľa brvenia, takže asi nejak tak. No, počkaj. Čo si myslel? Pozri. Ale ľudia, ja ostatné zápasy vyhrávam, ale teraz vôbec nič nekomu. Pozri, z brankanu, hej? Juan Garcia. Keeper. Čo? Tak to... Proste on to vykopol. On to úplne vykopol. A Musiala ide hore na miesto mojho Raspadoriho. Pán Musiala. Kámo, Musiala sa hneď dostal k lopte. Má tam Lewandowského strela zblokovaná od Mabaxa. Takže tak, no. Takže tak. Kdeže? Dobrá. Takže si to nahral ešte. Nie. Činčončan. Nie. Čončak je, to čo je? To som urobil, týpek. Yes? On Dobre. si to predkopol úplne. Úplne, že do prdele. To je flop. Pozri. Už sa ti tam vezie. Jeska, poď. Ja neviem ani vystreliť. Nie, ja som to skoro mal. Nie, kredič. Shit. Nie, prosím, nie. Ilo. Nie. Daj go. Čo robíš? Juan Garcia, ja ťa milujem. Ja si ťa zoberiem asi. Lewandowski? Poď, dávaj, Grimaldo. Nie, to už nevyrovnáš, kamo. Možno dáš ten jeden gól, ale to už nevyrovnáš. Jakže nie? Nevyrovnáš to. Kamo, nie. Kafu. To mi stihol. A Bradley Barkova. On to jak rýchlo skipol. Pohode. Ľudia, budeme hrať takto ako srap. Pozrite. Ty sáska, dávaj. 5 minút. Minúta nastavená, toto vieš, nemôže ísť. Pozri. Oj. Je to tam, ľudia. A ja vyhrávam tento zápas. Ešte jeden, kámo. Ešte jeden? Ok, tak my si dáme ešte jeden zápas. Ľudia, tak teraz namiesto head to head si dáme vs atak, kde budeme mať iba ataky. Mabax vám tu vysvetľuj. Čomu ja? No, to je to. Budeme mať iba útoky a musíme dať góly. Väčšinou aj na góly. Čomu ja? Čomu ja, kámo? Lebo si druhý účastník tohto kanála? Že by? Aha, ty vole. Wow. To si nehovor mi, že si to nevedel. No máme také tie šance, vidíš? No, ja mám... Takže to bude vyrovnané, nebudeš plakať jak minule. Ale kam neviem, kto plakal, že mu to seká. Teda čo? Teda čo? Neviem, kto plakal včera, keď som vyhral 6-2. Drhu. Akože už by som aj rád hral, kámo. A ja kam? No konečne. To je Mabaxejkov tým. Matejko. Ešte furt neukazujem týmy. Lewandowski. Aha, ja už dám. Čo? 1-0. 1-0. 1-0. 2-0. Hej, 2-0. Inak 3-0, inak už. Hej. Však fakt. Uvidíš to na videu. Čo, ale meta ešte furt načítala. To je internet to leftou, reálne. Mi to píše, že internet connect. GG. 2-0 vyhrávam inak už. No, ale môj internet sa akože sa lokne in. Ja som to najkrajší gol života, kámo. Ja som goat. Kámo, My sme rád hral, kámo. mohol by si hrať, ja vyhrávam, že 3-0. No nič. Kámo, raj, čo ti je v tvojom onom? No nič. Je tam 4-0. Demoizia, úplne ľudia vidíte, ako demujem. A že on hovoril, že budem plakať. Tak ale kámo, keby som hral? Barkola 5-0. Lost server connection. You've lost connection to our servers. GG, 5-0 inak.
Inak už... No teraz tam bolo by. Aj skoro 6 0. Mám 5% batérie! To je Gukt. Lewandowski. Jeho pravačka Juan Garcia. Kamo, tvoj Juan Garcia je GOAT reálne. Pozri, hop. Barcola, go 6-0 inak. Aha. Inak už aj 7-0. Nie, No, ja som dal brvno. Že kto plače? Kamo, že kto plače? Ja som vyhral 6-0 a my si dáme ešte jeden, kde bude reálne hrať aj možno aj Mabax. Takže ľudia, konečne sme sa dostali do Mabax hubu, prosím ťa. Ďakujem. Dúfam, že už ťa to prosím napojí konečne. Prosím, poď, na volandu, 100%. Kamo, keď nie, tak toto video ukončujeme. Teda čo? Keď nie, tak toto video ukončujeme. Hrajem, kámo. On hraje, ľudia, on hraje, čo sa to práve stalo, on hraje. Teraz prehráš, kámo. Dobre. No poď. Kamo, už trhu, prosím ťa, však ľudia sa musia na teba už vysmiať. Však to je one. Lost position. Prečo som ti nahral? Ja som ti nahral. 1-0. Hurry up. 2-0. Si chcel povedať 1-2. Kamo, nie, Ale prosím. 2-1, ty debil. Tak 1-2 ja vidím, ty debil. Pardon? 3-1, není to 3-1. 3-1. Si chcel povedať 2-2. Nechcel, kamo, Juan Garcia gol. No, však nechcel som povedať. Chcel si povedať, rozhodne si chcel povedať. No poď, breduj. Bar. Conor Bed. Kola. Čo, ale ja prehrávam? 3-2, kamo, ty prehrávaš. Jo, Felix. To je tvoj káfol hnusný. Ježiš, ja dám Bruno. 3-3. 4-3. No tak choď bežte. Kiaľ, poď. 4-4, poď. 4-5? Nie, tvoj Juan Garcia. Môj internet tiež. 5-4. 5-5. Nie, tvoj Juan Garcia hnusný. 5-5. Poď, ja idem. Poď. Nie. Poď. Yes, 6-5. 6 sekúnd na konca. Ľudia, toto je napínavé. 6-6. 6-7. 6-7. 6-7. 7. Posledný atak. Nie, to time upo. Yes. 7, kámo. Ľudia, ja ďakujem, že ste sledovali toto video. Nezabudnite nám dať like, odber tu na Duo FK. Mabaxom nezabudnite dať odber mne a majte sa. Čus.